hovorili o takmer milióne utečencov kvôli konfliktom v Sýrii, Líbii, Jemene. Ako to vyzerá teraz po 4 rokoch? No, tá situácia pred 4 rokmi, to by som prirovnal ako situáciu v raji k dnešnej situácii, ktorú by som nazval peklom. Tie 4 milióny sa nám dneska rozrástli na desiatky miliónov a je to zapričinené hlavne vojnovými konfliktami, ktoré pretrvávajú v Iraku, v Afganistane, v Jemene, v Sýrii, v Južnom Sudáne, v Líbii a mohol by som pokračovať ďalej, lebo tých krajín, kde sú vojnové konflikty vo svete dnes, je asi 40 až 50. My sme si mysleli, keď skončí studená vojna, že všetko bude vyriešené, že bude na tejto planéte kľud. Čo sa stalo, je pravý opak. Práve po konci studenej vojny nám vypuklo toľko vojnových konfliktov vo všetkých oblastiach sveta, ktoré generujú 3 druhy problémov. Ako pán Priecel veľmi dobre naznačil, že treba rozlišovať medzi utečencami a migrantami. Tu je veľký rozdiel a medzinárodné právo upravuje ich štatút aj povinnosti krajín, ktoré by ich mohli, ale nemuseli prijať rozdielne. V tomto treba robiť veľký rozdiel. Ďalej, tiež sa mi páčilo, čo povedal, že niektorí byrokrati by chceli rýchle riešenia. Tu neexistujú rýchle riešenia. My sme trošku, niektoré veľké štáty si mysleli, že rýchle riešenia nájdú v arabskom svete, že tam prinesú tzv. Arabskú jar. A písalo sa o tom vo všetkých najväčších svetových masových dejinách. Fantastické, doniesli sme arabskú jar, demokraciu do týchto krajín. Lenže tieto veľké krajiny, ktoré sa do toho angažovali, potom rýchle odtiaľ odišli a vyvolali tam úžasné krízy a nepokoje, ktoré teraz dostávame ako facku do tváre, hlavne v Európe, lebo tá situácia je chaotická v takých 20-30 krajinách a toto nám generuje veľké množstvo utečencov, migrantov a v rámci tých krajín vnútorne rozmiestnených osôb. Pán Zubka, teraz, ako ste povedali, je to veľký problém pre Európu. Začalo sa to Talianskom, ako sme vlastne hovorili pred niekoľkými rokmi. Dalo sa vôbec tomuto veľkému problému nejako zabrániť alebo nejakým spôsobom ho za tie uplynulé roky eliminovať? Samozrejme, sa odvolám na to, čo pán Priece veľmi dobre naznačil. Tu neexistujú rýchle riešenia. A keď sa niekto angažuje v nejakej krajine, tak tam treba ostať a doriešiť situáciu. Treba zabezpečiť, aby tam sa vytvorili nejaké štruktúry, nielen prísť, zvrhnúť diktátora a zase odísť. To vôbec nestačí. Tam treba ostať v tej krajine, vybudovať nejaký právny systém, nejakú civilnú spoločnosť a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ak krajina, ktorá sa nemôže angažovať v ďalšej krajine, a najmä na takých 20 až 30 rokov, tento proces je taký dlhý, tak by nemala v týchto iných krajinách intervenovať, lebo to vyvolá jedine chaos, narušia sa tam štruktúry, to sú krajiny, kde sú úplne iné tkaniny spoločnosti ako u nás. Tam existujú ešte kmeňové situácie, tam sú rady starších, ktoré rozhodujú o všetkom, čo u nás už neexistuje. My nemôžeme do týchto krajín exportovať náš model demokracie, tam to funguje úplne ináč. Pán Zubka, ešte jedna otázka. Vieme, že tomuto problému sa venujete aj vy, aj váš úrad OSN. Aké kroky robíte, alebo akým spôsobom sa snažíte vlastne tú situáciu nejakým spôsobom uľahčiť? Nazvem to týmto spôsobom. Organizácia Spojených národov sa tomu venuje denodenne. Všetky organizácie humanitárne, UNICEF, Vysoký komisariat pre utečencov, Vysoký komisariat pre ľudské práva, Koordinačné centrum OSN v Ženeve pre humanitárnu oblasť, Bezpečnostná rada, tá prakticky za posledné mesiace sa venuje hlavne týmto vojnovým konfliktom a prejednávajú sa tieto krajiny, o ktorých som sa zmienil, prakticky na dennom poriadku. Lenže čo je potrebné, tieto milióny, desiatky miliónov vnútorne rozmiestnených osôb, utečencov a migrantov potrebujú humanitárnu pomoc.
OSN vydalo humanitárne výzvy pre tieto všetky krajiny, ale vzhľadom na pretrvajúcu ekonomickú situáciu, ktorá bude trvať ešte v tomto svete niekoľko rokov, ak nie desiatkov rokov, nie sú peniaze na túto humanitárnu pomoc. Napríklad na Sýriu OSN vydalo humanitárnu výzvu, financovaných je len 17%. Na Jemen, kde je veľká vojna, kde 20 miliónov ľudí potrebuje humanitárnu pomoc, darcovia dali len 8% na humanitárnu výzvu. A tak by som mohol pokračovať. Líbia 19%. Čiže sú tu veľké nepokryté humanitárne potreby. Svetové spoločenstvo, bohaté krajiny sú v kríze, nemajú na to peniaze, čiže o týchto ľudí sa nemôže OSN dostatočne starať, lebo OSN to není nejaká štruktúra, to sú členské krajiny. OSN tvoria členské krajiny. Keď tieto členské krajiny nepodporia organizácie humanitárne OSN prostriedkami, tak OSN nemôže pomôcť adekvátne v týchto veľkých humanitárnych krízach. Pán Zubka, je tu návrh Európskej komisie okrem iného, okrem tých spomínaných kvót na zabezpečenie hraníc formou zabránenia vyplávania plavidiel z krajín utečencov. Je toto riešenie správne, poprípade v súlade s medzinárodným právom? Toto není nejako medzinárodným právom upravené. Ja myslím, že tento krok je správny, lebo väčšina týchto migrantov by asi nenašla spôsob, ako cestovať do Európy a hlavne ako ísť za lepšími ekonomickými podmienkami do Európy, keby neboli lákaní týmito kriminálnymi organizáciami pašerákov ľudí, ktorí prevážajú ľudí. Takže myslím, že to je jeden z dobrých preventívnych spôsobov, ako zabrániť tomuto prílevu, hlavne ekonomických migrantov, že sa zlikvidujú to sú kriminálne skupiny, takže myslím, že ten krok je dobrý. Predsa chceme bojovať proti kriminalite všade, na Slovensku, vo svete, takže ja považujem tento krok za veľmi správny. A ešte jedna otázka, tu sa vlastne uvažovalo v tých ostatných týždňoch a mesiacoch v niektorých krajinách aj o prípadnom zavretí hraníc Schengenu ako takých. Hovorím o tom napríklad aj susedné Maďarsko, ktoré zvažuje možnosť uzavrieť hranice so Srbskom. Bolo by toto riešenie, alebo ako sa vôbec na takéto myšlienky pozeráte? Môžem vám povedať osobný názor, lebo ja nepracujem v Európskej únii ani v štruktúrach Európskej únie, to je rozhodnutie Európskej únie. Môj názor je taký, že Schengen by sa nemal rušiť, mali by sa len dodržiavať tie medzinárodné konvencie, ktoré tu spomenul pán Priecel. Ja som niektoré z nich charakterizoval a keď sa budú tieto dodržiavať, tak myslím, že problémy, ktoré máme dnes, tak sa dajú znížiť na minimálnu mieru a potom, čo treba robiť, treba niečo robiť pre tie krajiny, kde to vzniká. Ako už tiež bolo povedané, my sa zaoberáme symptómami, dôsledkami kríz, ale nie príčinami. My musíme sa zaoberať, čo sú vlastne príčiny tejto situácie. Ale čo Európska únia je schopná zatiaľ vyriešiť, je jedine dôsledky. A to dneska už nestačí.